Ahojte. Čaute. Tak prijímam výzvu od Niky a ďalej nominujem Kaju Vitalošovú, Ľudskú Lisu a Moniku Benkovú, ktorá to bude robiť teraz so mnou. To si užijem, jak to na teba vytočím. Ja viem, takže ja bohužiaľ prijímam výzvu, ona ma donútila. Je pravda? Chcem nominovať Roba Bartakoviča, Michala Vanka a Idinku Benkovú. Máte Užite na to si to. 24 hodín. A poďme do toho. Došlo, že si to povedal, už to ťažký. Tretíkrát to robiť nebudem potom. Oh shit. Som to ešte stúnejšie než to predtým. Nie. A my to vždy aj na krst. Aby bolo jasné, máme mokré hlavy, pretože to robíme už druhýkrát, pretože nám vyplo video. A ešte prší. A ešte aj prší. Jasné, a mne padajú tie mokré gabky. No poď. Studí to studí. A Moniku Benkovú? Benkovú. A mne padajú tie mokré gabky. Poď sem, nech sa s tebou zblížim, poď sem, ja ti neublížim, poď sem, ja ťa nezbijem. I'm sorry, I'm a lesbian.